Porada skončila. Michal, čo si radil? Absolútne nič. Absolútne nič, Roman? Podobne. Podobne. Tak vy sa vlastne zhodnete vždy. Ivuška? Anna Holubová. Anna Holubová. Masko? A... Holubová. No vidíš, Holubová. Jarko? Dám Annu Holubovú. Tak keď nič iné lepšie nemáte... Nemám nič iné lepšie. A možno, že tam bude. Je tam Anna Holubová. Nie! A Krupovci majú 309. Náhoda.